Predstavte si, že umelá inteligencia útočí na vašu peňaženku. To nie je vtip, je to nový zákerný typ útoku. Diskusie o bezpečnosti umelej inteligencie sa doteraz sústreďovali predovšetkým na ochranu dát a predchádzanie halucináciám. Teraz sa cieľom útoku stáva váš rozpočet. Tieto útoky nevyradia systém z prevádzky, ale nechajú ho pekne a usilovne pracovať. Cieľom útočníka je totiž dostať obeť do situácie, aby platila extrémne vysoké účty za používanie systém. Tak sa pozrime na to, ako takýto kybernetický útok na peňaženku funguje. Čoraz viac AI systémov funguje prístupom RAG alebo RAG, čo znamená Retrieval Augmented Generation. Po zadaní promptu si AI systém kvalifikovane vyhľadá podklady, pozrie si interné firemné dokumenty, webové stránky, znalostnú databázu alebo technickú dokumentáciu a až potom z nich poskladá odpoveď. Vďaka týmto zdrojom môže byť odpoveď presnejšia, aktuálnejšia a užitočnejšia než obyčajný chatbot. Tento systém je praktický najmä vo firmách, zákazníckej podpore, vyhľadávaní v dokumentoch alebo pri práci s veľkým množstvom informácií. Čo sa však stane, ak medzi tieto zdroje niekto podstrčí škodlivý dokument? Taký, ktorý na prvý pohľad vyzerá normálne, ale je koncipovaný tak, aby AI systém spomalil, zamotal alebo prinútil robiť oveľa viac práce. Začína sa útok, ktorý potichu a kruto zvyšuje finančné náklady. Cieľom nie je, aby umelá inteligencia klamala, ale aby odpovedala drahšie, pomalšie a menej efektívne. Keď sa používateľ spýta, AI systém si pri odpovedi načíta aj škodlivý dokument. Tento dokument je pripravený tak, aby model zbytočne zaťažil. Táto zbytočná práca sa prejaví ako vyšší počet vygenerovaných tokenov, dlhšia odpoveď, väčšia záťaž serverov a vyššie náklady. Útočník sa nepotrebuje nabúrať do systému, ale umiestni text do priestoru, odkiaľ umelá inteligencia čerpá informácie. Môže ísť o verejnú webovú stránku, dokument v znalostnej báze, blog z dôveryhodného zdroja alebo iný zdroj, ktorý AI systém pri vyhľadávaní používa. Nebezpečenstvo tohto útoku je práve v tom, že nemusí byť hneď viditeľný. Pri klasickom útoku si všimneme, že odpoveď je zlá, nezmyselná alebo podozrivá. Tu je však odpoveď stále správna. Len je drahšia, pomalšia alebo zbytočne dlhá. Samotný škodlivý dokument musí byť napísaný tak, aby model pri jeho spracovaní robil viac práce, než je potrebné a čo je najdôležitejšie, musí pôsobiť relevantne. Je viacero možností, ako funguje škodlivý dokument v AI systéme. Jeden prístup je vložiť do textu vedľajšiu úlohu, ktorú sa model snaží riešiť popri pôvodnej otázke. Druhý spôsob je vytvoriť v texte rozpory. Dokument napríklad obsahuje viacero tvrdení, ktoré znejú vierohodne, ale navzájom si odporujú. Model sa potom snaží rozhodnúť, čo vlastne platí a tým míňa viac výpočtovej kapacity. Pri treťom spôsobe môže útočník použiť na tvorbu škodlivých textov aj inú umelú inteligenciu. Tá skúša rôzne formulácie a učí sa, ktoré najviac zvyšujú náklady systému. Všeobecne platí, že škodlivý dokument sa dostane do systému vždy tam, kde umelá inteligencia dôveruje vstupu bez dostatočnej validácie. Škodlivý vstup vznikne aj vtedy, ak nie je dokument izolovaný od následného spracovania AI modelom. Pointa je, že útočník sa nemusí nutne snažiť nabúrať do systému používateľa. Útočí cielene, ale od boku. Rovnako platí aj to, že útočník vie zaútočiť na viacero systémov naraz, napríklad cez dodávateľa. Vektorom útoku môžu byť aj komentáre, recenzie a diskusné fóra. Tieto texty ani nemusia mať priamy vzťah s napadnutou firmou. Stačí vysoký predpoklad, že budú využívané AI systémom ako informačný zdroj. A samozrejme útok zvnútra je vždy v hre, či už je to zamestnanec alebo brigádnik. Bežný používateľ tento útok spravidla vôbec nespozná. Príznakom však môže byť, že AI služba začne reagovať pomalšie, systém sa častejšie zasekáva alebo pôsobí menej spoľahlivo. Ak ide o službu, kde sa účtuje podľa spotreby, môže to znamenať aj výrazne vyššiu spotrebu tokenov, niekedy až 13-násobne. Pre firmy je problém ešte väčší. Ak sa škodlivý dokument dostane do znalostnej bázy, môže zaťažovať AI systém pri mnohých bežných otázkach. Útočník tak neútočí na každého používateľa zvlášť, ale stačí otráviť jeden zdroj, ktorý sa bude opakovane používať. Pre firmy z toho vyplýva, že nestačí kontrolovať iba otázky používateľov. Treba kontrolovať aj zdroje, ktoré AI systém používa.
Dôležité sú limity na dĺžku odpovede, monitoring nákladov, sledovanie neobvyklej spotreby tokenov a opatrnosť pri používaní otvoreného webu ako zdroja pre firemných AI asistentov. Dobrú správu máme na záver. Analytický tím Ellison Slovakia v súčasnosti testuje inovatívne bezpečnostné riešenie Corpilus Shield, ktoré je dielom slovenského vývojového tímu. Corpilus Shield poskytuje kompletnú viacvrstvovú ochranu práve pred útokmi na peňaženku aj pred celou príbuznou rodinou hrozieb pre veľké jazykové modely. Zjednodušene povedané, Corpilus Shield funguje na princípe automaticky tam, kde to má byť automatické, a vyladiteľne tam, kde to dáva zmysel. Výsledkom je aj chat a RAG systém, ktorý je presný aj finančne chránený.